Darmo sa dívate, nikto nepríde. No, tak musíte prísť vy. No prečo ja? No pretože ste na rade. Aha, no tak ja prídem. Ale nie, aby ste ma zosmiešnili. Ale nie. Nebojte sa, vy sa zosmiešite aj sám. Vynález a vynálezca. To si budem hovoriť len tak sám pre seba. To sú slova opradené tajomstvom, záhadou, ale aj veľkou ľudskou dvomyselnosťou a veľkou ľudskou vôľou. Mnohí z nás to považujú už za celkom bežné, že jazdíme v autách, lietame lietadlami, spíme v posteliach a netušíme, koľko námahy, koľko slz a utrpenia to stálo tých, ktorí často nezištne, bez nároku na slávu alebo na odmenu, darovali tieto svoje vynálezy všetkým nám ľudstvom. Dnes sme si, vážení prítomní, pozvali do nášho televízneho štúdia pracovníka Výskumného historického ústavu pre objavy a vynálezy. Vítam vás v našom televíznom štúdiu. Nech sa páči ďalej. Dobrý deň. Nech sa páči. Poďte. Prosím. Prosím, stále rovno ďal. Prosím, prosím. Tuto prosím, nech sa páči. Keby ste nám najprv... Ďakujeme vám, že ste zavítali do nášho štúdia. Keby ste nám najprv prezradili svoje meno. Bobo. Prosím. Bobo. A to je čo? Tak sa volám. Bobo. To je riadne blbé meno. Čo mám robiť? Ale to ste si nevedeli vymyslieť iné. Ja sa tak volám od narodenia. Bobo. A to je celé meno? Nie, to je priezvisko. Ešte mám aj krstné meno. No s pánom Bohom. A mohli by ste nám prezradiť to krstné meno? Bobo. Ale to bolo predsa priezvisko. Priezvisko je Bobo. A krstné meno? Bobo. Takže, prosím, ako chcete. Rád by som počul teda celé meno. Ešte raz. Bobo, Bobo. Áno, áno. No tak, nie je to jedno. Vítame v našom štúdiu Boba. Pozor. Bobo. Vítame v našom štúdiu Boboa. Boboa. Len ak by ste ma chceli oslovovať krstným menom, tak potom stačí vítame v našom štúdiu Boba. Áno, samozrejme. A ako chcete, aby sme vás oslovovali? Bobo alebo Bobo? Inžinier. V poriadku, pán inžinier. Stačí inžinier. Ja si nepotrpím. Pre mňa je to maličkosť. Pán inžinier. Stačí inžinier. Prepáčte, áno, samozrejme. Pán inžinier. Stačí inžinier. Prepáčte, áno. Inžinier. Bobo. Áno, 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 samozrejme. Keby ste nám niečo povedali o sebe. Veľmi rád. No, prosím. A tak, no tak, predovšetkým by som sa rád televíznym divákom predstavil. Áno, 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 áno. Volám sa Bobo. Toto sme si už tak zhruba vysvetlili však. Nás by zaujímalo, inžinier, keby ste nám niečo povedali o svojej práci. Pracujem vo výskume. Áno. Volám sa... Áno, áno, samozrejme, to je... Keby ste nám mohli dopodrobna vysvetliť váš pracovný deň, inžinier. No tak ráno prídem do kancelárie, uvarím si kávičku. No a to by bolo asi tak všetko. Ďakujeme vám, končíme... pardon, prepáčte, ja som sa pomýlil. Keby ste nám niečo povedali... A my vieme, že pracujete vo výskumnom. Pracujem vo výskume. Vo výskume, áno. Čo je predmetom vášho výskumu? No, ťažko povedať.
Ako tomu mám rozumieť? Ťažko to povedať pár vetami. U nás v ústave je nás mnoho. Presnejšie 150 pracovníkov. Inžinier Krčka, doktor Prieložný, samostatný technik, to... Baroušek. Samozrejme, áno, áno, áno. To potom je... tá upratovačka. Áno, nás by zaujímalo... Inžinier, konkrétne čím sa zaoberáte vy? No, mojou úlohou je skúmať tie objavy a vynálezy, ktoré priamo ako si súvisia s našou históriou. Ano. No, poviem vám to na takom príklade však. Keby ste boli takí dobrí. Vy ste v jednom z týchto vašich programov sa pokúšali napodobniť výťah však. No, tak. A myslím, že v celku úspešne, ako... sa to u nás v ústave hodnotilo, všetci pacienti boli veľmi nadšení. Ďakujem. Takže teda výťah existuje, ale kto ho vymyslel, však kedy, aký súvis to má s našou históriou, to sú tie otázky, ktoré my skúmame v našom ústave. V súvislosti s výťahom jedna taká nezanedbateľná práve maličkosť. Nám sa podarilo práve v súvislosti s výťahom vykopať tabuľku medenú, ja to mám tu na znázornenie, pochádzajúcu z 8. storočia nášho letopočtu. V okolí Čadce sme ju vykopali a je to medená tabuľka. Keby ste nám ju ukázali, prosím vás. Na tej tabuľke je zaujímavé to, pravda? Áno. Že je na nej, je z 8. storočia, ako iste vidíte všetci, a je na nej celkom zretelný nápis prízemie. Podľa tohto by sme mohli, pravda, usudzovať, že v 8. storočí už existoval výťah. A neexistoval? Ale také jednoduché to zase nie je. Však vieme totiž, že v tom období neexistovali takzvané poschodové budovy, dokonca ani na našom území. Takže vynálezca tu nás zostrojil výťah, ktorý nepremával, pretože jednoducho nemal kam. Vy si myslíte, že by snáď mohlo ísť o podvrch? To nie, to určite tá tabuľka je pravá. My sme, teda analytickými skúškami sme to zistili, že archeológovia tentokrát nešvindlovali. Podrobili sme ich naozaj všetkých dôkladným skúškam, škótske streky a tak ďalej. Zdá sa len, že skôr pôjde o vynález, ktorý predbehol svoju dobu, viete? Áno, áno. Čiže dá sa povedať aj tak, že teda vynález nemal vôbec zmysel. No tak sú to trochu tvrdé slova. Ale dá sa to povedať aj tak. Však a to bola asi jedna z príčin, prečo sa vo svojej dobe neujal. No, ale mám tu aj ďalší príklad. Buďte taký dobrý. Je to takisto tabuľka. My vieme, že v tom istom období, v 8. storočí nášho letopočtu, neexistovali hygienické zariadenia. Ľudovo povedané... No veď viete. Teda neexistovali hygienické zariadenia, aspoň nie v takej kultúrnej podobe, ako ich poznáme dnes. Ľudia vykonávali svoju potrebu len tak úchytkom, v lesoch, v riekach, riskujúc pritom, že ich pritom divá zver, ľudovo povedané, no veď nakoniec... Napriek tomu sme v Hornom Ponitri objavili tabuľku pribitú drevenými klincami, pravda, lebo ide o nález z doby drevenej, na jednom z uholnatenom strome a na tej tabuľke je nápis muži. Ako si to vysvetľujete? Nevieme. Keby sme boli našli tabuľku s nápisom ženy, tak je všetko jasné, ale takáto tabuľka sa doteraz nenašla a ja som prehľadal všetky kancelárie. Je naozaj vzrušujúce uvedomiť si, že človek, obyvateľ tejto planéty, má také bohatstvo fantázie, že dokáže vymyslieť niečo také, čo vlastne nemá žiaden účel. Neslúži to žiadne Ako vidno, naši predkovia toľko fantázie mali a je teraz na nás, inžinieroch, aby sme v tejto tradícii pokračovali.
Ale mám tu ďalší príklad. Ano. Je to tiež dosť vzácný nález a síce zo 4. storočia nášho letopočtu je to unikátna žiarovka. Celá je, prosím, z baranej kože. Ja viem, že vám to dnes možno bude smiešné však. Ale keď si uvedomíme kruté životné podmienky, v akých žili naši prapredkovia, musíme obdivovať dvomyselnosť vynálezcu, ktorý dal prednosť práve tomuto materiálu pred takou krehkou hmotou, akou je sklo. Však prosím. Žiarovka je nerozbitná, je trvanlivá, pravda, nepremokavá a v neposlednom rade však je veľmi taká, povedal by som, hutná. Akurát jednou jedinou jej nevýhodou je, že neprepúšťa svetlo. Keď si uvedomíme, myslím si, že je z 9. či z 3. storočia. Zo 4. Zo 4. Áno, veď to už vidím. Videnia je to, áno. Zo 4. storočia, keď si uvedomíme, že v 4. storočí ešte nebol elektrický prúd, takže ano. Táto výhrada je nepodstatná. Bezpredmetná, áno. Ešte keby ste, tak toto boli všetko také vynálezy, ktoré predbehli svoju dobu však. No. Máte ešte nejaký príklad? No mal by som ešte niektoré príklady na vynálezy, ktoré spĺňali svoju funkciu už v tej dobe, ktoré spĺňali svoj účel, ale o ktorých existencii sme dlho nemali ani tušenia. Napríklad však toto. To vyzerá ako kus dreva, odpílený z pňa stromu. Áno, ale len na prvý pohľad. V skutočnosti ide o mimoriadne cenný objav z 3. storočia nášho letopočtu, z okolia Čabradského Vrbovku. A síce o našu prvú dochovanú dlhohrajúcu platňu. Alebo ako vy, mladí, hovoríte, long play. Je to veľmi cenný nález. Tieto kruhy, ktoré ako by ste sa mylne nazdávali, značia vek stromu, nie sú ničím iným ako drážkami, na ktorých je zaznamenaný zvuk. Áno. Že vám skáčem do reči, toto je zrejme jediný vynález, ktorý objavili archeológovia podľa sluchu. Áno, áno. Ja by som mal takú otázku, ako sa dosahovala pri takejto longplayke reprodukcia? Prstom. Presnejšie povedané nechtom. Však vtedy ešte nebola manikúra a tieto záležitosti. Majiteľ platne strčil ukazovák ľavej ruky však do tohto otvoru tuná. A niekto z príbuzných, ano. Teda musel to byť blízky príbuzný, no, aby mohol tú platňu krútiť. A majiteľ potom takto prstom dosahoval tú reprodukciu. No, zvuk nie je najkvalitnejší. Ale vtedy, musíme si uvedomiť, že vtedy ľudia ešte nemali také nároky. Okrem toho, táto platňa je všestranne použiteľná, teda viac účelová. Dá sa použiť ako zbráň, dalo sa ňou hádzať však ako diskom alebo bumerangom. A v neposlednom rade sa ňou dalo aj prikúriť, čo pravda vo vtedajšej dobe, v dobe ľadovej, tiež nebolo na zahodenie. No čo sa týka účelnosti, tak dnešné LP platne nesplňajú toľko všelijakých účelov. To splňajú snáď ten zábavný účel. Väčšinou len pre zábavu. A čo menšie platne, inžinier, takzvané tingle? No, malé platne, teda tingle, ako hovoríte vy mladí, tie sa vyrábali z útlejších kmeňov, väčšinou z briezok. Obdivuhodné, koľko tvorivého génia mali naši predkovia. Veru. Ale tieto vynálezy sú zahalené pláštikom anonymity. Vám sa iste podarilo počas vašej vedecko-výskumnej práce odhaliť túto anonymitu a zistiť nejakého konkrétneho vynálezu v našej histórii. Áno, iste, pravda, že. Budete taký dobrý. Jedným z nich, veľmi, ak nie najvýznamnejším, je, prosím, tu mám aj jeho bystuf, tak vtedy ešte neexistovali fotografie. To je, prosím, zo 4. storočia takisto nášho letopočtu a je to známy náš vynálezca
inžinier Buľa. Z Korytnice. Inžinier? No teda inžinier to skôr spomínam len tak symbolicky, však vtedy ešte tieto tituly sa neudeľovali. Buľa bol samouk a aj ho volali Samo Buľa. My vieme o ňom len toľko, že zomrel práve na následky svojho vynálezu. Čo by našiel? Fazuľový prívarok. Bolo to takto. V tom čase sa fazuľa používala len na hranie. Ľudia si krátili voľné chvíle tým, že triafali fazuľou do hrnca. Kto trafil, dostal dobrý bod. Kto netrafil, ako to už býva, zlý bod. Kto mal najviac dobrých bodov, ten vyhrával. A čo vyhral? Tú fazuľu, čo bola v hrnci. Aha. Tento Buľa zrejme omylom nechal hrniec nad nekrytým ohniskom, začalo poprchať, voda sa dostala do hrnca a keď si Buľa išiel po výhru, fazuľa už bola uvarená. No, aj takéto náhody hrajú svoju rolu v histórii objavov. Pán inžinier, my sme u vás počuli, že vy v súkromí sa tiež zaoberáte. Áno. Vynálezmi a objavmi. Áno, no ja sa snažím sám sebe dokázať, že vo mne drieme génius prapredkov. Mohli by ste nám ukázať niektorý zo svojich vynálezcov? Áno, Bobo, vynálezov, áno. No prosím, tak ja tu mám jednu zo svojich starších prác. A síco, prosím. Lyžica s dierkou. Tomu nerozumiem. No prosím, tak keď idete do reštaurácie, objednáte si polievku, prinesú vám ju horúcu, nemusíte čakať, naberiete s touto lyžicou, akým lyžicu priložíte k ústam, polievka vytečie späť do taniera a tým sa vo vzduchu cestou do taniera ochladí. Takže ju potom môžete pokojne zjesť, samozrejme už normálnou lyžicou. Je to účelné a pritom zábavné. A jeden z mojich najnovších vynálezov, prosím, to je ďalekohľad. Pardon, ale ak sa nemýlim, tak ďalekohľad už niekto vynašiel. No nemýlite sa, bol to pravda, že inžinier Galilei. Ale on vynašiel, pravda, ďalekohľad klasický. Keď sa pozriete cez klasický ďalekohľad na nejaký objekt, tak sa vám ten objekt, neviem, či máte tú skúsenosť, ale ten objekt sa vám neuveriteľne priblíži. Takže môže nastať taký moment, takzvaný moment šoku. Človek, ktorý sa díva cez ďalekohľad, sa zľakne, mykne sa a môže dosť aj k vážnejšiemu úrazu. Môj ďalekohľad je založený na tom, že nepribližuje. Takže moment šoku odpadá. Je to, ako vidíte, prázdna rúra z ľahkého kovu. A keď sa ním pozriete však takto, prosím, tak nech sa páči, som vám to našteloval. Dobre. Keď sa cezeň pozriete, tak vidíte všetko v tej vzdialenosti, v akej to skutočne je, teda reálne a nie skreslene. A keď ďalekohľad obrátite, tak je to to isté. A v tom je zmysel môjho vynálezu. Ďakujeme vám, pán inžinier, za rozhovor a želáme vám predovšetkým veľa duševného zdravia.